ozajstných trnavských futbalových fanúšikov. Zistíme to veľmi jednoducho. Ja položím čiastočnú otázku a vy odpoviete. Spartak! Tak sme skoro všetci, to je ono. Ešte raz vás vítam a kľudne môžu prichádzať aj ďalšie, aj keď už nie je veľmi kde. Takto sme si to predstavovali. Berte to ako prevratnú udalosť, pretože urobiť verejné predstavenie, kvázi verejnú tlačovú besedu na tak vážnu tému, to sa štadión Antona Malatinského, čiže tá najzásadnejšia informácia pre fanúšikov je, že to, čo je nedotknutelné, nedotknuté zostane a to, čo sa dotknúť dá, alebo čoho sa dotknúť dá a čo si aj vyžaduje už zásah ľudskej ruky, aby bolo zmodernizované, tak to prejde modernizáciou a bude vyzerať tak, že nebudete chodiť len na futbal, ale budete tam tráviť proste k neradosti svojich manželiek, priateliek a mileniek, budete tam tráviť celé víkendy, ale zase k ich radosti budete ich tam tráviť s nimi, pretože je to jeden ohromný, obrovský športový komplex a nielen športový, ale multifunkčný. A my sme pripravení dnes odpovedať, je tu aj dosť veľká novinárska obec, samozrejme vítam žurnalistov, vítam aj poslancov mestského zastupiteľstva, vítam aj policajný muž, ktorý sedí rovno oproti mne a tak za všetky veľmi výrazné futbalové mená pána Dobiaša pred chvíľočkou už pozdravili, ale ja by som chcel pozdraviť najlepšieho strelca histórie Spartaka Trnava, ktorý takisto prišiel medzi nás a je to Jozef Hatralo Adamec. Takže pekný večer aj jemu, aj on bude mať svoje čestné miesto v tejto aréne, ale teraz už dovoľte, aby som na miesta vyhradené pre rečníkov dnešného podvečera 14 roky. Trnavský futbal miluje a podporuje a bez neho nebude určite hotový ani toto dielo, takže nech sa páči. Položte všetci symbolicky. Stopne loptu! Áno! Tak, odložte si ju. Ak by sa nám vrátili, teoreticky vám ju mohli všetci podpísať, ale môžete si ju aj takto, chcete podpisy? Tak podpíšeme ju všetci. Podpíšte ju, nemá veľký zberateľský suvenír. Ja zatiaľ poinformujem novinárov, nejaké pero nájdeme. A tak, každý z vás, pán Galbany, pán Guláš, pán Adamec, pán Budko a samozrejme aj Jan Kováčik, prezident Slovenského futbalového zväzu. Blíži sa jubileum prvého československého trnavského titulu, tak snáď ho budeme oslavovať už v Novúčičkej City Arene, ktorá, ako povedal Pavol Adamec, sa na vás teší nielen na futbalových zápasoch, ale je tam množstvo zábavných atrakcií, množstvo oddychových zón, to znamená, že